Takže so štartovým číslom 30 Karolinka so svojou súkou na obrane kategórii IGP 3. Celkovo sa dá povedať, že výrazná obrana. Súčka je celý čas dobre orientovaná smerom na figuranta, je výrazná vo fáze útoku. V tej prvej časti dá sa povedať, fáza zákusu je takisto v poriadku. Jej jednoducho nevyšiel ten záver, tie posledné dva cviky. Takže fáza ovládateľnosti, púšťania, stráženia je tam takisto v poriadku. Vyhľadanie pomocníka je výborné. Vystavenie, vyštekanie je takisto ešte výborné, ale pri odvolaní nejde úplne priamo do základného postavenia, len cez doby. Čiže pokus o útek figuranta, tam je v prvej fázi pri odložení je mierny posun smerom dopredu a je odkladaná príliš ďaleko. Čiže tam už treba dodržiavať nejaké tie vzdialenosti, ale tento cvik, fáza útoku, zákusu, tá je v poriadku. Mierne ona povoluje pred prechodovou fázou, ale veľmi mierne, čiže veľmi dobré. Obrana psa pri strážení. A pri útoku figuranta, útok zo strany psa nie je dostatočne energický. Tam si ona počká, kým sa dostane do plného zákusu, ale chýba tam tá energia útoku. Zbytok potom už zákus je v poriadku, mierne povolenie v prechodovej fázi, fáza pustenia, stráženia je v poriadku, veľmi dobré. Zadný doprovod je ešte výborný, miestami není v celkom dobrej pozícii, ale len veľmi mierne. Prepad psa pri doprovode, tam je dobrá reakcia na figuranta, fáza útoku je v poriadku, tak ako počas celej obrany. Znovu prechodová fáza už nám výraznejšie povolí, v prechodovej fáze, potom púšťanie je už v poriadku, veľmi dobré na vrchnej hranici, útok na psa z pohybu. Celý ten začiatok je v podstate v poriadku, prevedený. V tom základnom postavení by mala byť kľudnejšia. Fáza útoku je dostatočne razantná, ale vo fáze zákusu sa nám neudrží a ide dole cez zuby. Ten zákus tam ona proste nestlačila. A mala vysokú razanciu a jednoducho sa neudržala na rukave. Potom ale veľmi rýchlo sa ona zorientuje, znovu sa dostáva do kvalitného zákusu a celý ten záver cviku je už v poriadku, cvik uspokojivo, obrana psa pri strážení. Znovu ten nástup je taký mierne váhavý, nedostáva sa nám tam už potom do plného zákusu a už tam absentuje aj pevnosť. Už je taká trošku vyhodená z toho rytmu, nezadarilo sa jej tam. Je to vidieť, že ten záver už potom aj fyzicky trošku nám odchádza, nielen mentálne. Pred bočným doprovodom už nám nereaguje na základné postavenie, takže ale celý ten bočný doprovod už potom zase dorobí, čiže tento cvik je znovu uspokojivý. Celkovo ale je dnes táto obrana dobrá, 88 bodov.